Kto sleduje portál EasyLabs.sk aj na sociálnych sieťach, určite zaregistroval videoklip, ktorý približuje tvorbu umelca, ktorý si hovorí Milano Art. Výsledkom práce Milano Arta sú obrazy, ktoré majú fotografickú kvalitu a aktuálne zverejnil fotografiu alebo výsledok svojej práce podľa fotografie Michala Kryžánka. Túto fotografiu on kreslí špeciálnou technikou. A okrem toho, že Milano Art je umelec, je to aj môj dlhoročný kamarát, takže Milan, ja ťa vítam v našom rozhovore, ktorý nahrávame pre portál EasyLabs.sk. Ahoj. Možno by bolo dobré hneď na začiatku sa predstaviť, aby som to nerobil ja za teba, takže povedz, kto si, ako si sa dostal k kulturistike a hlavne, ako si sa dostal k tej umeleckej tvorbe, ktorú môžeme sledovať na sociálnych sieťach. No, moje meno je Milan Smik na sociálnych sieťach, hlavne na Instagrame. Vystupujem pod nikom Milano Art, ako si už povedal. Ku kulturistike, ako som sa dostal, no vlastne od mláda som sledoval hlavne tých našich úspešných kulturistov ako Jaro Horváth, Števo Havlíka, tak nejak som sa k tomu dostal aj ja. A tak nejak cez ja som spoznal aj teba. Absolvovali sme s Jarom poslednú olympiu, poslednú prípravu a zrobili sme aj majstrovstvo Slovenska, tak vlastne tak som sa k tomu všetkému dostal. A ku Kryžovi som sa dostal tak, že som mu najprv sám z vlastnej iniciatívy spravil prvý obraz. Potom sme sa osobne stretli, aj sme si dali spolu tréning. A keď som videl fotku, neviem ako sa presne volá ten fotograf, tiež na Instagrame, ktorý ho odfotil po súťaži, ktorú vyhral, tak sme sa dohodli, že mu zrobím nový obraz, ktorý vlastne si dal asi dnes aj ty na Instagram. A ku kresleniu som sa dostal, môj dedo z maminej strany, on bol taký všestranný umelec, on hral na hudobné nástroje asi na 5, vedel spievať, ovládal 6 jazykov a vedel aj perfektne malovať a kresliť. Keď som bol malý chlapec, tak som k nemu chodil a on ma k tomu dotiahol nejak. Samozrejme, ten talent musí mať človek v sebe, ale on ma tak priviedol na tú správnu cestu. A keď sa bežné deti hrali na ulici a ťahali ma von, tak ja som radšej sedel a kreslil. Tak nejak som sa dostal ku kresleniu. Pre mňa tá tvoja technika je zaujímavá v tom, že používaš kombináciu ceruzky a farieb. To je taký tvoj spoznávací znak, tak? Áno. Ono, tie pastelky, ktoré používam, aj farby na kreslenie sú také, nie je to nič špeciálne, ale je to taká profesionálna rada. Faber-Castell značka a ja som si to tak podľa seba a podľa toho, ako už som kreslil a sa vyvíjalo to moje kreslenie, tak som si to tak prispôsobil, aby tie moje obrazy vyzerali ako fotka vlastne. Keď si to pozrieš a porovnáš s fotkou a s mojím obrazom, tak je to skoro to isté. Nie, že skoro to isté, ale je to úplne to isté. Čítal som popis, ktorý si vyhodil k tomu obrazu Michala Kryžánka. V tom popise bolo uvedené, že kreslil si ho 150 hodín. V priemere to tak vychádzalo, no to záleží od veľkosti obrazu, ktorý robím. Ale tento, čo som robil pre Kryža, no dal som si na tom záležať, tak to trvalo trošku dlhšie. Ale je to piplačka. Väčšinou, keď sa ma ľudia pýtajú, že koľko chcem za obraz a poviem im treba len tak z brucha teraz hodím, že 100 eur, tak sa čudujú, že je to veľa pre nich. Ale keď si to prerátaš na nejakú hodinovku, tak dať 100 eur za obraz, ktorý som robil 150 hodín, je pre mňa len také, že za to si kúpim tie pastelky, s ktorými kreslím. Koho všetkého si ešte nakreslil z toho sveta kulturistiky a fitness? Z kulturistiky a fitness, hlavne Kryžo, jemu som robil teraz vlastne druhý obraz. Attilu Vega som kreslil, jemu som robil tiež 2 obrazy. Jeden ako vyhral zápas s Carlosom, zápas století, a druhý som robil taký rodinný obraz s malým dieťaťom, keď sa im narodilo. A teraz mám v pláne samozrejme časom aj Jara nakresliť, Jara Horváta. A veľmi sa mi teraz páči z tých nových kulturistov Andrew Jackett. Neviem, či to je jeho meno, alebo skôr prezývka, ale určite vieš, na koho myslím. Viem, Černoch, ktorý pôsobí. Áno. UAE. Postavou mi úplne pripomína Flexa Wellera z tej starej školy, taký
elegant, to sa mi veľmi páči, tak ja ho chcem nakresliť. A takisto na mojom Instagrame je obraz, ktorý som kreslil, Chris Bundstad. To štvornásobne sa mi zdá, že je Mr. Olympia v tej kategórii fyzik. Aj to som videl. Čiže vlastne zatiaľ si len hovoril, koho si maloval a koho chceš malovať alebo kresliť. Otázka na teba, ak niekto bude chcieť, aby si ho nakreslil, je to možné takisto? Samozrejme, nie je problém. Na Instagrame je aj svoju webovú stránku, mám všade sú odkazy. Stačí napísať, určite sa s každým rád dohodneme. Dobre, my budeme zdieľať túto informáciu, aby čo najviac športovcov, kulturistov, fitnessiek vedelo o takejto možnosti. Ešte raz prajem všetko dobre, nech sa ti darí, Milan. A ja ďakujem, pekný deň ti prajem. Tak a to je všetko, priatelia. Ja iba pripomeniem, všetky aktivity, ktoré vykonávame na portáli Izlabs.sk, môžeme vykonávať predovšetkým vďaka priazne našich partnerov. Tým hlavným partnerom je už dlhodobo spoločnosť Amix Nutrition. Prajem všetko dobré, nech sa vám darí. Pekný deň.